Počúvate podcast Trnavského rádia. Prečo sa mexická vlna volá mexickou vlnou? Prečo je to tak? Nie všade sa takémuto prejavu emócií hovorí práve mexická vlna. Napríklad v Spojených štátoch amerických alebo v Kanade je to jednoducho the wave, vlna. Jej história je veľmi zaujímavá, nevznikla v Mexiku, ako si mnohí myslia, ale v Spojených štátoch amerických na konci 70. a na začiatku 80. rokov, kedy sa začala objavovať na severoamerických tribúnach niektorých športových podujatí. Prvýkrát ju predviedol George Henderson z Kalifornie, bolo to 15. októbra 1981 pri zápase bejsbolovej ligy medzi klubmi Oakland Athletics a New York Yankees. Je naozaj veľmi ťažké povedať, či to bolo poprvýkrát práve na tomto zápase, ale čo sa poprieť nedá je, že to bolo poprvý raz, keď to zachytili televízne kamery. Práve George Henderson si ju nahral na videokazetu a tou nahrávkou potom dokazoval aj svoje prvenstvo. Ďalšia veľká mexická vlna sa objavila na zápase amerického futbalu v Sietli 31. októbra 1981, no a potom sa objavovala pravidelne v každom ďalšom stretnutí. Samotní fanúšikovia Sietlu tvrdia, že ju naozaj spopularizovali a dali tomu šťavu. Ich fanúšikovia urobili z vlny veľmi populárne povzbudzovanie. To sa neskôr udomácnilo na všetkých štadiónoch amerického futbalu a neskôr aj na ďalších športoch. Zaujímavé je aj tá inšpirácia pre Georgea Hendersona. Ten tvrdí, že základom pre tú vlnu, alebo mexickú vlnu, ak chcete, bola úplná náhoda, ktorá sa stala na stretnutí NHL v Edmontone. Vedúci roztlieskavač, niečo ako kápo kotla, chcel, aby jedna strana tribúny vyskočila a opačná strana tribúny mala vyskočiť tiež v tom istom čase, no ale reakcie fanúšikov boli oneskorené, no a tak vznikol úkaz, ktorý pripomínal takú prvú nesmelú vlnu. Prečo sa ale tá vlna volá mexická? Prečo jej tak hovoria komentátori po celom svete? Za všetko môže televízia a propagácia športových podujatí. Ako sme spomínali, v Sietli sa pri nej bavili fanúšikovia už v roku 1981. Od nich si ju prevzali všetci fanúšikovia amerického futbalu a vďaka televízii ju spoznala v roku 1984 celá Amerika. Ale to stále nevysvetľuje pojem mexická vlna. Ale nebojte sa, už sa k tomu blížime. V roku 1986 sa konali majstrovstvá sveta vo futbale práve v Mexiku. Vlna už bola slávna, ale keďže celý východný blok bojkotoval tú americkú olympiádu v roku 1984, lebo bola naozaj studená vojna v plnom prúde, tak až majstrovstvá sveta vo futbale v roku 1986 boli tým podujatím, z ktorého priame prenosy sledoval úplne celý svet. Komentátori na ňu upriamili pozornosť a je už úplne jedno, kto bol ten úplne prvým, ktorý ju nazval mexickou, ale odvtedy, od tých majstrovstiev sveta vo futbale z roku 1986, keď sa povie mexická vlna, každý vie, o čo ide. Počúvali ste podcast Trnavského rádia. trnavskeradio.sk